Mlčať je zlato, pán Valo. Pretože väčšinou, keď sa vyjadrite, najmä na adresu nás, Bratislavčanov, tak sú to perly. Tak ako váš ostatný status na sociálnej sieti k výsledkom prvého kola prezidentských volieb. Vaše sebestredné vyjadrenie ma pobúrilo. A rovnako aj mnoho ďalších Bratislavčanov, o čom svedčia aj ich reakcie. Nie všetci sa totiž cítime ako súčasť progresívneho stáda a rovnako nie všetci súhlasíme s tým, aby sa z prezidentského paláca tu na Hoďovom námestí stala centrála progresívneho Slovenska a aby ho ovládol kandidát vojny, pre ktorého Slovensko nebolo a nie je na prvom mieste. Aj my, Bratislavčania, vieme, kde je správny smer. A aj my, Bratislavčania, vieme, že ide o osud celého Slovenska a nie len o osud vašich spolustranníkov z kaviarní, ako to vy tak rád prezentujete.